Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, a obec Hodruša Hámre. Ďakujem. Prešli sme si BZN číslo 5 z roku 2023 o miestnych daniach z nehnuteľnosti a daní za psa a za predajné automaty. To je za uvedený návrh. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalším bodom programu je VZN bod 7, VZN číslo 6 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Takisto dobre viete, že na budúci rok znovu, alebo tento rok sme znovu doplácali vo vysokej miere na komunálne odpady a 12.12. máme sa stretnúť o riešení tzv. Množstevného zberu, aby sme nabehli budúci rok priebehu ako do skúšobnej verzii, len zatiaľ musíme schváliť ceny za sadzbu dane na celé územie Hodruša Hámre. Prečítam len zmeny opäť sadzby poplatku. Sadzba poplatku pre celé územie obce Hodruša Hámre bolo v roku 2023 0,09589 eura na deň a zvyšuje sa na 0,109589 eur na osobu a deň. Čo to znamená vlastne? Výška ročného poplatku z 35 eur sa zvyšuje na 40 eur na občana s trvalým alebo prechodným pobytom. Navýšenie je to o 15%. Po ďalšie, odsek 2, sadzba poplatku 35 eur na 40 eur, takisto o 15% na kalendárny rok pre poplatníka, ktorý je vlastníkom nehnuteľnosti, ak je nehnuteľnosť spoluvlastníctva viacerých vlastníkov, poplatok vyberá a za vybraný poplatok ručí zástupca alebo správca určeným spoluvlastníkom. To neviem vám celé čítať. Teď po ďalšie, v treťom odseku. Ročný poplatok za odvoz a likvidáciu odpadov pre podnikateľské subjekty a neziskové organizácie z fyzických právnických osôb na 110 litrovú nádobu je 184 eur, takisto navýšenie o 15%. A za 1100 litrovú nádobu z 1500 na 1700, takisto navýšenie na 15%. Ďalším bodom, zo 35 na 40 eur sa navyšuje o 15% na osobu a kalendárny rok pre poplatníka, ktorým je právnická osoba, ktorá je oprávnená užívať alebo užíva nehnuteľnosť nachádzajú sa na území obce na iný účel ako na podnikanie a takisto podnikateľ, ktorý je oprávnený užívať alebo užívať nehnuteľnosť nachádzajú sa na území obce na účel podnikania. Ďalej. Poplatok za odvoz likvidáciu odpadov právnických fyzických osôb, ktorí celoročne prevádzkujú ubytovacie zariadenie, takisto z 35 na 40 eur za jedno lôžko a kalendárny rok. A poplatok za odvoz likvidáciu právnických osôb fyzických, ktorí prevádzkujú ubytovacie zariadenie len v sezóne, za jeden deň ubytovanie a jedna osoba, takisto ako ste na začiatku mohli počuť, 0,95 na 0,109589. A sadzba za drobný stavebný odpad
z 0,07 sa zvyšuje na 0,1 za kilogram bez obsahu škodlivých vín. Ostatné náležitosti ostávajú nezmenené, či je to úľavy 50%. To sú tzv. Občania trvalo bývajúce občania, ktoré prihlásení k trvalému pobytu mimo zastavené územie, časti tam sú presne vyšpecifikované, to súpisné čísla, ktorých sa to týka. A 50% trvalo obývaných objektov, ak poplatník je s osamelom žijúci občan vo veku nad 70 rokov, ak tento vek dosiahol 1. januáru bežného zdaňovacieho obdobia. Platí to pre všetky katastre rovnako. Neviem, chcete sa niečo spýtať? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za všeobecné záväzné nariadenie číslo 6 z roku 2023 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším bodom je návrh dodatku k VZN číslo 9 všeobecného záväzného nariadenia 2 z roku 2014. To sú poplatky tzv. Našom domove dôchodcov, societa. Dostali ste aj dôvodovú správu, komplet. V dôvodovej správe vyplýva súčasná takto. Článku 8a výška úhrady za ubytovanie, denná sadzba za vecné plnenie podľa odseku 1 písmeno C spojené s bývaním. Súčasná úhrada je 0,7 eur. Návrh úhrady od 1.2. neviem prečo majú, ale 1.1. majú na 1,75 zvýšenie o 1,05 eur. Podklady, aby ste boli zrozumení, nám dal domov dôchodcov, aby boli vlastne takto im to bohužiaľ vyšlo. V článku 8c výška úhrady za upratovanie, pranie, želenie, údržbu šatstva a bielezne. Súčasná suma úhrady za upratovanie je jeden príjemateľ 1,25. Návrh úhrady 1 príjimateľ 1,7, zvýšenie o 0,45 eur. Žehlenie, údržba šatstva, bielizne a podobne je 1,5 eur bolo a návrh úhrady na 1,7 eur. Zvýšenie o 0,2 eur. To sú všetko sumy na deň. Navrhnou zmenou úhrad by sa od 1. vlastne toho 2. 2024 zvýšila suma úhrady na jedného klienta v priemere o 51 eur, to je na mesiac, to je od 1,7 eur klient deň. Neviem. Či máte nejaké otázky ešte? Máte nejaké otázky? Keďže nie, dávam hlasovať. Kto je za dodatok číslo 9 všeobecnému záväznému nariadeniu obce Hodruša Hamre číslo 2 z roku 2014 S o podmienkach v poskytovaní sociálnych služieb a o platení úhrad za poskytované sociálne služby domov dôchodcov, domov sociálnych služieb, domov dôchodcov, sociálnych služieb musia dať preč, tam by sme mali to zmeniť, lebo aj názov sa zmenil. Societa Hodruša Hamre. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Splátky úveru. Ech.
Konečne sa nám podarilo uzavrieť nielen zmluvu, ale aj dostali sme oznámenie o otvorení čerpacieho splátkového úveru v zmluve číslo 600/689 z roku 2002, to je zo štátneho fondu rozvoja bývania, čo chceme dostávať alebo pristávať k tomu domovu dôchodcov, ďalšie lôžka. Len by bolo lepšie, je to úver na 40 rokov, ale tá jednotlivá splátka, výška splátky vychádza na 1217,81. My môžeme požiadať, lebo to, sa to dostalo v takom období, že poprvé nie je to možné stavať terajšie zimné obdobie a takisto ešte vlastne ten domov alebo tie priestory neprodukujú nejaké finančné prostriedky, z ktorého ich by sa mali tento úver splácať, tak navrhli sme aj na finančnej komisii, že by sme požiadali štátny fond rozvoja bývania o odklad splátok na dobu 18 mesiacov a vlastne predpoklad je, že dospedy sa to vybuduje a takisto zabýva. A vlastne tento sa skráti zo 40 rokov na 38 zhruba to splácanie. Takže je jasné, že tá o pár eur sa navýši tá výška jednotlivé splátky, ale nám to teraz momentálne by pomohlo, aby sme to nemuseli z vlastných prostriedkov splácať. Chápete. Takže máte nejaké otázky k tomuto? Tak navrhujeme obecnému zastupiteľstvu, ako by znelo uznesenie, schvaľuje žiadosť o odklad splátok úveru číslo zmluvy 600/689/2022 zo štátneho fondu rozvoja bývania Bratislava. Rozumieme si, schváľujete odklad splátok. Kto je za, aby sme poslali takúto žiadosť? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Pekne. Teraz by som poprosil pani hlavnú kontrolórku o stanovisko k návrhu rozpočtu. Pri spracovaní odborného stanoviska som vychádzala z posúdenia predloženého návrhu rozpočtu na rok 2024 a návrhu viacročného rozpočtu obce z hľadiska zákonnosti a z hľadiska metodickej správnosti jeho zostavenia. Návrh rozpočtu vychádza z vývoja príjmov a výdavkov v predchádzajúcom období, to je zo skutočného plnenia rozpočtu 31.12.2022, z monitoringu vývoja rozpočtu v priebehu roku 2023 a z očakávaného plnenia k 31.12.2023. Návrh rozpočtu reaguje aj na prognózy Ministerstva financí Slovenskej republiky, návrh rozpočtu verejnej správy na roky 2024 až 2026 bol pripravovaný v mimoriadne komplikovaných podmienkach kulminujúcej polokrízy. Sumarizácia návrhu rozpočtu na rok 2024 je nasledovná. Bežné príjmy sa predpokladajú vo výške 2 420 763, bežné výdavky vo výške 2 257 053 eur a predpokladá sa prebytok bežného rozpočtu vo výške 163 710 eur. Tento prebytok bežného rozpočtu, teda rozdiel medzi bežnými príjmami a výdavkami, musí byť narozpočtovaný minimálne v takej výške, aby obec z neho mohla hradiť predovšetkým výdavkové finančné operácie,
ktoré vlastne predpokladajú splátky úverov. V prípade našej obce je to úvery zo štátneho fondu rozvoja bývania, bankové úvery z Prima banky a zvyšné prostriedky do výšky prebytku rozpočtu boli naplánované ako kapitálové výdavky. Kapitálové príjmy sa predpokladajú vo výške 35 000, čo je vlastne naplánované príjmy z predaja pozemkov a prevodov majetku obce. Výdavky sú predpokladané vo výške 49 500 €, do ktorých spadajú vlastne rekonštrukcia miestnych komunikácií, dostavba alebo teda pristavba v Banskej Hodruši, prístrešku, domu smútku, čo predpokladá schodok kapitálového rozpočtu vo výške 14 500 €, ktorý bude krytý z prebytku z bežných a príjmov a bežných výdavkov. Príjmové finančné operáciu nie sú narozpočtované, nakoľko obec neplánuje prijať finančné úvery, pokiaľ to teda externé finančné prostriedky návratné, pokiaľ to nebude nevyhnutné. A výdavkové finančné operácie predstavujú výšku 148 926 €, tak ako som hovorila v predchádzajúcom vstupe, že do tejto finančných operácií spadajú vlastne splátky úverov zo štátneho fondu rozvoja bývania a úvere, bankové úvery, ktoré sú vlastne v Prima banke. Bilancia týchto finančných operácií predstavuje schodok vo výške 148 926 €, čo predstavuje zápornú bilanciu finančných operácií. Návrh rozpočtu bol zostavený ako vyrovnaný, to znamená, že prebytok bežného rozpočtu vo výške 163 710 € bude kryť schodok kapitálového rozpočtu minus 14 500 € a zápornú bilanciu finančných operácií minus 148 926 €. Ďalej v ostatných, teda v materiáloch sú rozpisy ročných dotácií určených na financovanie našich školských zariadení na rok 24. To je materská škola, školská družina a školská jedáleň pri materskej škole, ktoré sú financované z originálnych kompetencií, to znamená z podielových daní z výnosu dane z obce. Ďalej sú tam prenesené kompetencie, to znamená, že pri týchto originálnych kompetenciách kladne hodnotím, že sa zvýšili tie príspevky na činnosť školy a školského zariadenia, ktoré vlastne slúžia na čiastočnú úhradu tých režijných nákladov a výdavkov v zriadovateľskej pôsobnosti obce. Ďalej sú tam, je tam návrh rozpočtu, rozpočtových organizácií pri našej obci, ktoré sú hradené z preneseného výkonu správy, to znamená, že základná škola z normatívnych prostriedkov na osobné a prevádzkové výdavky a ďalej je to DDS Societa, ktorá je zhradená z štátneho rozpočtu z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. A takisto zastrešujú tie výdavky aj vlastné príjmy od klientov. Vo finančnom vyjadrení základná škola normatívne a nenormatívne finančné prostriedky spolu rozpočet na rok 2024 je vo výške 585 469 € a societa spolu 193 200 € plus tam spadajú aj vlastné príjmy, takže celkové 350 700 €. Programový rozpočet, teda výdavky v navrhovanom rozpočte sú rozdelené do programovej štruktúry a jednotlivé programy obsahujú aj zámery pod programom. Sú tam presne vymedzené výšky čerpania v rokoch 2021-2022 a očakávame skutočne aj návrh rozpočtu na rok 2024 za jednotlivé programy.
Navrhovaný rozpočet je zostavený tak, aby minimalizoval možnú mieru rizik, ktoré majú vplyv na plnenie rozpočtu, ale aby bola zabezpečená komplexná udržateľnosť a konzistentnosť navrhovaného rozpočtu, bude nevyhnutné zodpovedne pristupovať k plneniu bežných príjmov, ako aj k čerpaniu prostriedkov v súlade s jednotlivými programami, podprogramami, projektami, zámermi a cieľmi zo strany všetkých subjektov, ktoré na rozpočte participujú. Rizikami návrhu rozpočtu, ktoré obec nemá možnosť ovplyvniť, sú legislatívne zmeny s priamym dopadom na rozpočet obce, to znamená nenaplnenie daňových príjmov, nenaplnenie prínosu, prognózy výnosu dane z príjmov fyzických osôb z podielovej dane zo štátneho rozpočtu, ako možné rizika pri navrhnutom rozpočte výdavkov na rok 2024 sa javia aj nedostatočné navýšenie finančných prostriedkov na úhradu energii v súvislosti s avizovaným zvýšením regulovaných cien elektrickej energie a tepla a rozpočtovanie nákladov obce na zabezpečenie prevádzky zariadenia pre seniorov, čo súvisí aj s rizikom naplnenia príjmov od klientov zariadenia pre seniorov. K zabezpečeniu všetkých úloh obce je možné pristupovať aj racionalizáciou výdavkov v základnej škole, materskej škole, zriadovateľskej pôsobnosti obce. Rozvoj obce je potrebné zabezpečiť v prvom rade z externých zdrojov a v druhom rade z vlastných prostriedkov. Zohľadnenie všetkých týchto skutočností je kľúčovou úlohou k udržiavaniu finančnej stability obce. Návrh rozpočtu je spracovaný v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy ako viacročný rozpočet na roky 2024 a 2025 a tiež programový dokument, ktorý spĺňa základné princípy programového rozpočtovania. Preskúmaním predloženého návrhu rozpočtu na roky 2024 a 2026 konštatujem, že je spracovaný transparentne, zohľadňuje súčasnú ekonomickú situáciu obce, ako aj predpokladaný vývoj hospodárenia Slovenskej republiky a že je zostavený v súlade s paragrafom 9 a 10 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov znení neskorších predpisov. Vzhľadom na vyššie uvedené skutočnosti predložený návrh rozpočtu obce na rok 2024 odporúčam obecnému zastupiteľstvu Hodruši Hamrok schváliť a navrhované rozpočty na roky 2025 a 2026 zobrať na vedomie. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne pani hlavnej kontrolke. Rozpočet ako taký zmysel zákona bol zverejnený či už na úradnej tabuli obce, či na stránke obce, takisto bol prejednaný na finančnej komisii, kde sme si všetko vysvetlili, poprehádzovali a pomenili. Ale napriek tomu sa vás pýtujem, máte nejaký dotaz, čo sa týka ešte rozpočtu? Keďže nie, ešte nedám vás, ale jednu vec vysvetlím. Rozpočet ako taký sme spracovali podľa štatistík a najlepších odporúčaní, ktoré nám prišli predpokladané výnosy daní fyzických a právnických osôb, ale každý jeden rozpočet mesta či obce sa odvíja od rozpočtu štátu Slovenskej republiky. Nakoľko voľby ako také boli dosť neskoro a ako vy isto dobre viete, štátny rozpočet ešte nie je schválený, tak rozpočet sme robili vlastne na základe podkladov viac menej z roku 2023. Zohľadnili sa tam všetky náležitosti roku 2024 a takisto sa zohľadnili niektoré ukazovatele, čo sa týka energií. To, čo sme sa bavili aj s hlavnou kontrolórkou, už sme vlastne zmluvu, čo sa týka plynu, máme uzavretú. Sme platili, koľko pani Skokalíková? 450 bolo elektrika. Plyn.
199 za megawatt hodinu. Momentálne sme podpísali zmluvu na 56 eur za megawatt hodinu, aby ste boli, čo sme vlastne, a ešte elektriku súťažíme, ale to my tiež predpokladáme tam podstatne nižšiu cenu. Tá teraz prebieha verejná obchodová súťaž. Takže tieto všetky veci boli zohľadnené aj v rozpočte. Verím, že štát sa bude stavať k obciám a mestám tak ako málo. Jasne, je to základ, bez nich sa nepohnú, ale nič nie je nemožné, ale verím, že budeme musieť ten rozpočet čo najmenej upravovať. Máte ešte nejaké otázky, čo sa týka rozpočtu? Prečítam vám návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hodruši Hamr berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolora návrhu rozpočtu na rok 2024. Obecné zastupiteľstvo Hodruši Hamr POA schvaľuje v zmysle paragrafu 11 odsek 4 písmena B zákon 369 z roku 90 o obecnom zriadení znení neskorších zmien a doplnkov a zákona 583 do roku 2004 zbierky zákonov rozpočtových pravidel územnej samosprávy znení neskorších zmien a doplnkov programový rozpočet pre rok 2024 podľa predloženého návrhu. Po B berie na vedomie v zmysle paragrafu 11 odsek 4 písmeno B zákon číslo 369 z roku 90 zbierky zákonov o obecnom zriadení znení neskorších zmien a doplnkov a zákona číslo 583 z roku 2004 zbierky zákonov rozpočtových pravidlách územnej samosprávy znení neskorších zmien a doplnkové predložené rozpočty pre rok 2025 a pre rok 2026. To je za toto uznesenie. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Poprosil by som potom ešte znovu pani hlavnú kontrolórku. Plán kontrolnej činnosti na prvý polorok 2024. V súlade s paragrafom 18 odstavec 1 písmena B zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení znení neskorších predpisov predkladám návrh plánu kontrolnej činnosti na prvý polrok 2024. Sú to pravidelné tematické kontroly, kontrola hospodárenia s finančnými prostriedkami z rozpočtu obce v podmienkach územnej samosprávy priebežne, kontrola hospodárenia s finančnými prostriedkami z rozpočtu obce v podmienkach rozpočtových organizácií zriadených obcov, kontrola stavu a vývoja dlhu obce priebežne v súlade s paragrafom 17 odstavec 15 zákona číslo 584 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy znení neskorších predpisov, kontrola prevodov vlastníctva majetku obce ukončených v roku 2023, kontrola poskytnutých dotácií z rozpočtu obce za rok 2023. Ostatné kontroly, to sú kontroly vykonávané na základe uznesenia obecného zastupiteľstva, kontroly vykonávané na základe podnetu starostu obce, ak vec neznesie odklad, kontroly vykonávané z vlastného podnetu na základe poznatkov, o ktorých sa hlavná kontrolórka dozvedela pri výkone svojej činnosti. Plnenie iných úloh, vypracovanie správy o kontrolnej činnosti za rok 2023, vypracovanie odborného stanoviska k návrhu záverečnému účtu obce Hodruša Hamr za rok 2023 pred jeho schválením v obecnom zastupiteľstve, vybavovanie podnetov prijatých v súlade so zákonom číslo 54 z roku 2019 o ochrane oznamovateľov proti spoločenskej činnosti a o zmene niektorých zákonov, doplnení niektorých zákonov. Vypracovať a predložiť obecnému zastupiteľstvu návrh plánu kontrolnej činnosti na druhý polrok 2024. Spolupráca pri tvorbe nových
návrhov na všeobecne záväzne nariadenia a smerníc obce v nadväznosti na platné zákony v Slovenskej republike, zvyšovanie odbornosti v oblasti kontroly účasťou na seminároch a vzdelávaní organizovanými inými vzdelávacími inštitúciami, účasti na zasadnutiach obecného zastupiteľstva. V zmysle predloženého návrhu plánu kontrolnej činnosti nemusí byť dodržené poradie vykonávania kontrol. Zmeny vo výkone kontrol môžu nastať v závislosti od kontrolovanej problematiky, závažnosti a množstva zistených nedostatkov a z toho vyplývajúceho časového rozsahu kontrolnej činnosti, ako aj z dôvodu nutnosti vykonať iné náhodné kontroly. Toto je môj návrh, ktorý vás žiadam o schválenie plánu kontrolnej činnosti na prvý pol rok 2024. Že by sme doplnili tie moje body, čo sme sa bavili? Tá kontrola poskytnutých dotácií, to je jeden z tých bodov. Nie, to teda čerpanie dotácií, to je jasné, to tam máš. Ale to, čo sme sa aj bavili, kontrola a revízia všeobecných záväzných nariadení, to som tam nepostrehol, aby sme mali všetky v súlade so zákonom. Takisto kontrola a revízia všetkých správcovských zmluv, ktoré sú, to je škola základná, napríklad správcovská zmluva z OEŠKA, či je správna, či po ekonomickej, aj právnickej, či je v poriadku. A to by bolo všetko. Ja ešte kontrola smerníc, či sú v súlade so zákonom. Ale vieme, že tam máme určité veci a takže by bolo dobré zrevidovať. Neviem, či súhlasíte s týmto, čo som ja navrhol. Ak môžem poprosiť. Dobre. Máte niečo vy na doplnenie? Keďže nie, dávam hlasovať, to je za plán kontrolnej činnosti hlavného kontrola na prvý polorok 2024. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalším bodom programu je, ako sme sa dohodli na finančnej komisii, že by sme doplnili člena dozornej rady do obecných lesov SRO Hodruša Hámre pána doktora Petra Kozáka. Neviem, máte iné návrhy, alebo môžem dať priamo hlasovať. Máte iné návrhy? Hlasujem. Kto je za na doplnenie dozornej rady obecné lesy Hodruša Hámre SRO pána doktora Kozáka? Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovať? Jeden sa zdržal. Tak ako sme sa bavili, majetkové veci odkladáme na ďalšie, pokiaľ nebude schválený vlastne to, čo sme sa bavili. Ďalším bodom programu poprosím pani ekonomku Skokánekovú správu nezávislého auditora na rok 2022 a preskúmanie účtovnej závierky. Každý ste ju teraz obdržali, môžete si ju aj doma študovať, ale poprosím ju v skrátenej verzii. Aspoň ten záver. Podľa nášho názoru priložená účtovná závierka poskytuje pravdivý a verný obraz finančnej situácie obce Hodruša Hámre 31. decembru 2022 a výsledku jej hospodárenia za rok končiace sa k uvedenému dátumu podľa zákona číslo 431/2002 zbierky zákonov o účtovníctve znení neskôrších predpisov, ďalej len zákon o účtovníctve. Ešte bude robiť pani auditorka správu k výročnej správe konsolidovanej, ktorú zatiaľ ešte nemá predloženú, takže potom bude ešte jedna správa auditora. A toto bolo vlastne k individuálnej účtovnej závierke. Všetko.
Máte. Ďakujem pekne. Máte nejaké otázky k tejto správe od auditora? Budeme sa tomu bližšie venovať ešte na finančnej komisii. Čo keď príde tá ďalšia správa? Dobre. Ďalším bodom programu je schválenie odmien poslancov za výkon v roku 2023. V rozpočte na rok 2023 je určitý počet financií a pokiaľ bolo by vhodné, a takisto aj ako pán Gajdošik navrhoval, aby ste na finančnej komisii sadli a už konečne sa schválili zásady odmeňovania. A teraz by som poprosil pani Skokánekovú, čo navrhujeme my ako jednorázovú odmenu a čo vlastne nám rozpočet aj dovoluje, aby ste boli v obraze. Poprosím vás. Že na rok 2023 navrhujeme jednorázovú odmenu vo výške 300 eur pre poslanca, pre jedného poslanca, keďže v rozpočte máme schválených 2700 eur na rok 2023. To je v hrubom, kipo... V hrubom treba odrátať od toho všetky odvody a všetky náležitosti, ktoré tomu patria, ale tak zhruba a bolo by dobre, keď na finančne sme si už konečne spravili ten vlastne odmeňovací zásady odmeňovania poslancov. Máte nejaké k tomu pripomienky alebo návrhy iné? Keďže nedávam hlasovať, to je za tento návrh o jednorázovej odmene poslancov za výkon za rok 2023. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Otváram diskusiu. Nech sa páči. Začnite, hocikto, neobíte sa. Áno. Teda odmene na snehu, Muráň, od mosta dozadu po Partla. A? Neodhrania sa tam? Odhrania sa tam. No, dobre, tak bolo mi včera, že sa neodhrania, že tam nedostane sa volavej spalom a nedostane sa tam, že či sa to nejako nekýna. Odhrania sa tam, je celkom úplne dozadu. Treba si uvedomiť, že tí, ktorí dali tam tie skaly, alebo je to tam náhrnuté, tak to musíme poriešiť cez leto, nie potom, keď je už nahrnutý z tých kopcov a že sa tam nedostane radlicou. A tie ploty tak ako nastávali, tak teraz myslíš zadný Murán. Áno, ako mne včera volala jedna pani sedel, že traktor tam nechodí, chodí len pomôcť, hej. Nebol som sa pozrieť, len tlmočím. Treba sa pozrieť aj. Pôjdem sa pozrieť. Že vlastne sa chodí len pomôcť, ale nechodí. Pýtal som sa Pala na to, Pala má tam problém s traktorom, jeho tam už raz skrútilo, je to tam veľmi úzke, nedostane sa s traktorom, aj keď to bude... On sa dostane, pokiaľ sa dostane, ale nemôže, keď ťaha za sebou, necha nejakú hrobu, lebo to by bolo ešte horšie. A to musíme poriešiť cez leto, ak je to možné rozšíriť, aby sa to dalo odhrňať. Lebo teraz už si nespravíme absolútne nič. Vysvetlím potom osobne. Dobre? Dobre. Ďakujem. Ešte máš niečo? Ďalší do diskusie. Dneska nič. Miloš. Takže rozprávali sme sa tento rok ohľadne oplotenia cintorína. Zatiaľ to nie je reálne, ale dohodli sme sa s pánom starostom, že aspoň dočasne, lebo bolo nahlasované od ľudí, že tam proste chodí zver, tak aspoň dočasne sme sa dohodli, že naspäť vrátime ten elektrický ohradník a jednoducho zabezpečíme to aspoň teraz. No neprijalo nám teraz počasie, pár dní nám pršalo, teraz nám napadol ten sneh, nemáme to urýchlene ako zabezpečiť, kdežto už nejaké tie koly máme. Takisto bol som zistiť aj to oplotenie, čo všetko je potrebné, len momentálne to nevieme zrealizovať, takže bohužiaľ, robí sa na tom, keď bude lepšie počasie, tak sa to skončí a teda vyhotoví a aspoň zatiaľ to bude zabezpečené. Ďakujem, treba podotknúť, že v spolupráci s nami sa podujel pán poslanec, že zabezpečí aj, čo sa týka aj práce aj, že pomôže pri tom, takže to som veľmi rád, že aj to skoordinuje aj ten materiál, pretože my sme mali tam, aj máme ten prístroj na elektrický ohradník, koly sme dali vyrobiť, ktoré nám vyrobil podnikateľ z Banskej Odruše a len nás
trošku toto počasie zastavilo. Koly boli z mokrého dreva, takže sú vyšpanglované, niektorška sa aspoň obsušia. A ako náhle počasie dovolí, tak sú to 2,5 metra 80 koly, takže budeme to realizovať v najbližšom období. Jednalo sa o vysokú zver a poprosil by som, až sa budú pozerať tí, ktorí majú chov, kôz a podobnej domácich zvierat, aby si tie zvieratá ustriehli, lebo to je tiež jeden z, aby sme my oplocovali kvôli tomu, kvôli lesnej zveri, verím, ale aby sme si my ohradzovali veci, aby sa tam nedostali kozy, tak budeme to riešiť tak, že pokiaľ zistíme majiteľa, zaplatí pokutu. A tá, ako mi prednosta hovorí, my sme ten ohradník tak mali, ale nevieme, bohužiaľ tam kameru nemáme, pôvodné stĺpiky aj drôty boli odcudzené zatiaľ neznámym páchateľom, pokiaľ zistíme, bude musieť škodu nahradiť. Len aby ste boli o obraze, že vlastne proti diviakom sme tu mali niekých z rokov ten ohradník, originál stĺpiky v určitej výške tam boli, len samozrejme drôt niekto roztrhol, párkrát sme ho spojili a keď sme pozabudli, nie že pozabudli, neprišli hneď na čas, tak boli odsudzené aj stĺpy okolo cintia Banského zrušenia. Dobre, ďalej do diskusie. Ešte zabudol, na predskáte som zastupiteľ, sme riešili tú zver, tie diviaky a tieto tu, v tomto okolí, hej, hlavne čo bolo, malo sa tam zvolať nejaké stretnutie s veterínou, s onými aj s predajnímateľom toho niečo vyvolať, tam sme niekde pokročili? Nie. No. Nie. Boli oslovení, alebo mali prostredníctvom z toho hospodára bol oslovený majiteľ, nechcem menovať, že ktoré víru. Zatiaľ nemal záujem o stretnutie, tak to riešime inou formou. Dobre by to bolo riešiť, lebo tiež od jednej obyvateľky, hej, tu na Kyslej konkrétne, mal krásne spravenú záhradu, má rozbitý plot, záhradu úplne zničenú, chodia aj popred obývačku, popred presklenú stenu, 15 kusov diviakov mají natočených na videu, bojí sa tam už aj bývať, nejde jej o tie škody, ktoré narobili na tom, ale fakt, že o svoj život. Hej, 15 kusov diviakov chodí do záhrady každý druhý večer. To, čo sme sa aj minulé bavili na tom zastupiteľstve, nie len obec môže požiadať o odstrel ako taký mimo polovného revíra. Môže to požiadať aj majiteľ pozemku. Pokiaľ obvodný lesný úrad so sídlom Žiari príde posúdiť, že či je to oprávnené a či je to, lebo tam neprichádza do úvahy len ten odstrel, ale aj zákon o strelive a tieto iné, že či je to technicky možné, takisto všetkým obyvateľom môžu požiadať, pokiaľ sú majitelia toho menovaného pozemku, môžu požiadať o takýto odstrel, len treba si uvedomiť, že musí tá žiadosť byť podpísaná všetkými majiteľmi toho pozemku, nie len jeden, ktorý tam býva. Viem, ako sa jedná, tak preto vrej. Ale tu jednu záhradu, ktorá je oplotená a sú je vlastne zničený aj plot, aj záhrada. Môže požiadať aj týmto a rozprával som sa aj s inými organizáciami a dosť problematické je vymáhať si škody spôsobené zverom v intraviláne obce a môžete to dať, každý jeden to môže dať aj na súd, ale zatiaľ je veľká pravdepodobnosť, že nemáte šancu vyhrať. Vy máte si zahradiť takým spôsobom pozemok, aby mi nebol, ale je momentálna vláda, vlastne viac menej, ak si všimli aj médiá, životné prostredie to rieši, aj keď bolo vyhlásené, ak ste počuli, že v niektorých lokalitách akože diviačia zver nie je premnožená, podľa niektorých skôr je premnožená vysoká zver, no takže zatiaľ našťastie u nás medvede ani veci nie. Takže riešime to iným spôsobom a toto by som odporúčal požiadať o
priamo, lebo nemôžeme za ňu požiadať o stranu. Alebo nie za ňu, alebo za ňu. Všeobecne aj ostatní. My môžeme požiadať o mimoriadny odstrel len na pozemkov, ktoré sú vo vlastníctve obce. Dobre? Ďalej do diskusie. Ja sa chcem opýtať, keď na predchádzajúcom obecnom zastupiteľstve viem, že sme riešili tú správu o Fonde rozvoja bývania a o čerpaní. A poslanec pán Krumu hovoril, že bude, že vyvolá rokovania o to, aby sa nejakí domovníci bytoví, že či sa v tejto veci niečo už akože riešilo, alebo sa len plánuje riešiť? Riešilo. Ja som to vtedy obišiel. Sú nahlásení na obecnom úrade 3-4 ľudia, ktorí sa nahlásili. A ostatní nemajú záujem. Čo, hovoril som im aj o tej upratovacej službe kvôli vlastne riadeniu pony. 50% obyvateľov tých činžákov je za to, že chcú upratovacú službu, aby mu obecný úrad zabezpečil a oni si radšej budú platiť a 50% nech sa o tom ani počúva. Len ako tam k dohode proste medzi nimi nedôjde. Dobre. Budeme to musieť niekoho vyriešiť. Tým, čo som minule vyhlásil, trošku sa ospoňujem, lebo som sa dozvedel až po zastupiteľstve, že už vtedy boli dvaja nahlásení, teraz sa dohlásil tretí z 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 chodoch, 6 a 2 v 8 chodoch. Stretneme sa za účasti bytovej komisie s tými, ktorí sú. Ak sa s nimi dohodneme, že tu tie upratovacie alebo upratovanie chcú si zabezpečiť sami, keď tie ostatné vchody, ktoré nemajú vlastne, alebo nezvolili si, alebo nikto nechce byť ako styčný dôstojník, čo sa týka nejakých komunikácií s obecným úradom, tam automaticky pôjde upratovacia služba, či sa im to páči, alebo nie. Nebudeme čakať do rok, lebo ničia sa tým naše domy, náš majetok a takisto, nevrajím, že všetci, niektorí sa k tomu správajú tak, ako sa správajú. A potom by som poprosil, každý jeden má v zmluvách napísané, že obec môže spraviť námatkové kontroly v bytoch, či sa dodržiavajú tie zásadné vlastne nejaké veci, čo sa týka aj hygieny, veci, či sa tam neudiali také, ako mali. Tak po dohode s bytovou komisiou sa dohodneme, že do ktorých bytov by sa išlo. Najprv sa im to oznámi, že prídeme k vám na kontrolu z týchto, nie že z týchto dôvodov, prídeme jednoducho na kontrolu. Každý jeden to má v zmluve, takže každý jeden do bytu musí pustiť. Nie sú to byty v súkromnom vlastníctve, sú to obecné byty. Máme vytipované byty, kde asi zrejme dochádza k veciam, ktoré by tam nemali dochádzať, tak potom požiadam, keď zvoláš bytovú komisiu, dohodneme sa, kto tam pôjde a spravíte kontrolu a z toho sa spraví zápis. A podľa toho, ak tam sa zistia nezákonné stavy, podľa toho sa ho vyzve na odstránenie a pokiaľ tento stav dotyčný neodstraní do určeného obdobia, pokiaľ to bytová komisia alebo zastupiteľstvo odsúhlasí, že tak dotyčným, nie že sa mu dá výpoveď, nebudeme riešiť výpovedou zatiaľ, ak to nebude v rozpore so zákonom, ale jednoducho neobnoví sa s ním nájomná zmluva, aby si boli všetci vedomí týchto vecí. Dobre? Dobre, a k tomu tu ešte my sme tam riešili ten nový zákon, čo je o vlastne fonde oprav, hej, tak tiež ako pýtajú sa ma občas, hej, že vymení batériu, či by mohol prísť obecný úrad, no, tak dobre by to bolo, ja im to hovorím, že nie, že ten fond oprav je na spoločné priestory strechy a fasádu a spoločné priestory, len dobre by im to bolo nejako, neviem, akým spôsobom, či nejakým vyvesením, že na čo to môže byť použité, alebo na čo nemajú nárok, alebo to vysvetliť. Vysvetlím aj to. Hej. Vlastne po vypracovaní, to nemusí viac menej obecné zastupiteľstvo schvaľovať, je to nový výmer, čo sa týka fondu oprav a všetkých nájmov a všetkých vecí, nakoľko aj tam
vznikli niektoré veci, ale fondoprávne sme už boli upozornení z kontroly štátneho fondu rozvoja bývania, že stále tvoríme fond oprav relatívne malý, bude sa zvyšovať to, všetci dostanú, obdržia nový návrh nájomnej zmluvy, vlastne aj rozpočet, no rozpočet, výmer a tam sa všetko dozvedia a vlastne potom ešte musíme spraviť nové všeobecné záväzné nariadenie o prevádzke bytov, to ešte musíme podľa tých zákonov nových spraviť a aj nového odporúčania tej kontroly zo štátneho fondu rozvoja bývania a tam budú všetky tieto veci zakomponované, čo sa môže hradiť z fondu oprav a čo sa nemôže hradiť z fondu oprav. To sú tie kajaké tesiny a dobre, že nechcú od nás, aby sa vymenili žiarovky, batérie, to nespadá. Ale to všetko bude podrobne v tom novom všeobecnom záväznom nariadení vysvetlené a každý ho potom obdrží a tam vlastne spravíme následne po schválení všeobecného záväzného nariadenia nejaký leták informatívny, ktorý buď dostanú každý do domácnosti, alebo bude vyvesený v každom chode na tých buď nástenky alebo dverách. Dobre? Poslednú vec, tak sa jedná týka majetkovej komisie, tak čo my sa rozprávali o športovom dome, tak to si za účasti asi aj teba by sme sa dohodli na volatrov dní, že by sme išli to prejsť. Môžeme, a my sme pozerali tú záruku, tak platí až do roku 25. Tak najvyšší čas. No. Spísať, takže na budúce sme ešte... No, tak by sme išli potom s majetkou komisiou vlastne prejsť, poprípadne nejaké závady, ktoré čo aj buď asi všimne, ale my si niečo všimneme a že by sme to ešte v čase záruk reklamovali za tomto. Dobre. Všetko. By som navrhoval možno, že by bolo vhodné, že neoslovím len majetkovú komisiu, ale všetkých poslancov, pokiaľ majú záujem, že by sa tam išli tiež pozrieť, lebo nie všetci ste majetkovej komisii. Nie. Športový deň, čo sme rekonštruovali, tak bude tam ukončiť záruka 2025 a chceme len spísať závady a pred koncom záruky to reklamovali odstrániť. Bolo by vhodné si zobrať rozpočet, alebo vlastne, a čo bolo, lebo nie všetky veci boli hradené, alebo boli riešené v rámci toho zmluvého diela. Ale niekto ich realizovať musel, nejaká firma? No realizovala napríklad prístrešok nad terasou, realizovala iná firma, lebo to bolo úplne niečo iné. No ale bolo by vhodné, keď sme si sadli, vysvetlili, toto sa kontroluje z tejto zmluvy, to sa kontroluje z tejto zmluvy, to sa, aby sa neplietli hrušky s jablkami. To by som vás poprosil, aby sa nešlo en bloc potom, aby sme si to dali dokopy. Dobre? Ďalej do diskusie. Ešte by som chcela k tej rozpočtovej položke príjmov. Tam sa príjmy z prenájmu budov a priestorov, to znamená, čo sa týka bytových jednotiek a nebytových priestorov, značne vlastne zvýšili príjmy, že aby nám pani ekonomka informovala, že vlastne čo je dôsledkom toho zvýšenia tých príjmov, že čo tam spadá vlastne. Čo? Čo sa týka tej rozpočtovej položky, tam je očakávaná skutočnosť 180 000 a návrh je na 192 000 zvýšenie, to je akože od 12 000, že tam asi zrejme sa jedná o to zvýšenie toho do toho fondu rozvoja. Zvyšovali sme to záväzného nariadenia, sme zvyšovali sadzby za meter štvorcový. Meter štvorcový na 7 000 Tam sa podstatne zvyšovali. Podľa zákona vyplýva, že máme tvoriť 0,5% obstarávacej ceny fondoprav a navyšovali sme to teraz, stále sme to tak mali každý rok a teraz sme to dali na 0,8% na bytových domoch 1225, 23, 26 a na bytovom dome 24 0,9%, lebo mali nízku tvorbu fondoprav a nepokrývala im tie opravy, ktoré sa uskutočnili. No v tom dome, vlastne títo si vytvorili, majú nejaký balík peňazí, stále ešte spravený, ale táto bytovka si viac menej prečerpala, tak sa to zvýhlo o 10%. A plus tam sa rád toto zvýšenie tých nebytových priestorov, ako je ten dom služby, dajme tomu, hej? Uh-huh. Ďalej do diskusie. Keďže nie,
Ďakujem vám pekne za účasť a zrejme tento rok už nebudeme spolu, tak prajem príjemne prežitie vianočných sviatkov a šťastný nový rok. Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás a obec Hodruša Hámre.